No, á, Beatka. Dobrý den, prosím vás, nech se páči, toto je pan Winter, poukazujte mu to tu. Já? No nie, já. Já jsem vrchná sestra, alebo vy? Vy jste chceli být za každou cenu, ne? No, tak si robte svoje povinnosti a vy, prosím vás, neflirtovat, nebaliť, makať. Toto od vás chcem, aby ste boli dobrý zdravotný brat, na ktorého sa dá 100% spoľahnúť, ano? No, tak, šup, šup, do roboty. Krásna slečna, pani vrchná, prosím. Nepočuli ste pani zástupkyňu neflirtovať? Doktor Zima, kde by som ho našiel? Operuje. Pan Boháč, ten pacient, čo som s ním prišiel, je možné, že by som bol jeho dvorný brat? Prečo nie? Hej? A kde leží? Poďte so mnou. O,